Hej! Здравейте, ви в капитан партия с 3 Boiler Stars! Уж ме асерутый комментар, же фиг, чо ти маш ипать, види, строп ведь из-за веста не веш то грать. Ви сте аси ретардованы. Я гравам докопи с аси 5 бойлерами. А уж тераз мам 2000. А днеска вам докажем, же я то грать вим. Мам приправену розу. На павро има 5-ка, ай сам му не абредовал. Нормально в шопе была можность абреду. Я сам это не купил, аби сам указал, же я то вим грать, а надавали 5. 500 трофей, хлопцы, як нич. Батлог вам укажем. Грал сам Сич, Виктори, просто išiel som si z rozou pecka som normálne originál v republike 28. A ríkajte mi, nevím to hrať. Dementi sprosti, kriplavý. Máš dve legendárky a máš iba 200 trofej, lebo s nimi nehrávam. Pozeraj, ja mám proste raz, dva, tri, štyri, päť, šesť postav s toľkými trofejami, lebo ja idem postupne, chápete to? Keby sa hrávam so všetkými, ja mám teraz 200 tisíc trofej už. A furt sa jadu kidi retardovaný, čo ríkaj, už nevíš to hrať. New event, brawlball, nebudeme skúšať, skúsime, vieš čo? Showdown solo, to je taký akože, je to trošku o šťastie. Či to ujde bull skričkou. Budem hrať šetrne, budem hrať opatrne. Chcem dať prvýkrát 500 trofejí na jedno boilerovi. Teraz pôjdem úplne, že najviac opatrne, jak viem. A budem sa snažiť zachrániť tie trofeje. Plz. Opatrne, úplne, že pôjdem tak safe, jak nikdy. Ja kľudne budem aj kempiť v kričkoch. Ja ako noobko môžem aj kempiť v kričkoch. Hlavne to potrebujem dať, hej. Pre mňa je dneska cieľ. Nechod za mnou. Pre mňa je dneska cieľ. Počkaj, tu niekto bude. Tu niekto bude kempiť, či? Preskúmame radšej, lebo tu môže byť bull skričko, vieš, debilko. Bereme, hej, rýchlo, kým tu není zóna. Máme hneď 3, super. Teraz pozor, môžeme keď tak zervať tú špinu, čo je v kríku, hen tam túto. Ja viem, že tu je. Tu máš ty špina, pojme, jednotková. Do faka. Okej, pohoda. Wow, toto presne hovorím. On tam bol. Aj dole je takto. Teraz keď po mne vybehne bullfričko, tak ho skončil. To je presne on tento mod je fajn, ale keď veľa trávi a dojde bull dementný v kričkoch s auto-aimom posratým, tak ťa serve. 9 ostáva, hej, plza, zabite sa. Keď tak má pripravenú ultimátku. Pohoda. Pane Bože, ja potrebujem tých 500 centrov videjka, ty vole. Dole sa točí takto, chce spolupracovať, poser sa. Hore pištolkár, poď sem, aj to rozbijem. Okej, 8 ostáva. Oh, shit. Poď sem! Idem do faka, aj dory, to som dostal. Sorry, stresujem, budem rád trošku horšie, stresujem, vieš? Ide Shellyová, tu nechcú. Keď ma tu obkúča skončil som, chce spolupracovať, vrtí sa. Nejdem spolupracovať, hej. Ako mohol by som, počkaj, otočím sa, hej. Tak sme spolu, hej? Dobre, poďme spolu. Dobre, sme spolu, okej, budem aj tímovať kľudne. Ja tu budem kľudne aj tímovať. Hlavne, aby som prežil najdlhšie. Aj, zobral mi môj tým, môj tým mi zobral, aj, skap, okej, boj, servi, no, pozor, sedem, trásme, schovaj sa, pohoda, máme sedem, pohody, oni sú spolu, počkaj, ultimátka, poj, čo, nice, sedem, ja neviem, čo som hovoril. Ideme ešte raz. Neviem, čo som hovoril. Ja som bol tak v strese už, že jak nikdy. Fuj, okej, poj. Dve trofeje. Plno sa. Teraz som úplne krytý. Teraz to bude proste zakepený ako. Teraz nehrám. Dve trofeje, ja nehrám. Stačí mi nejaký piaty. Piaté miesto mi stačí. Okej, pohoda. Kľud. Vydýchneme. To dáme. Cú. 500 trofejí. Plno sa. Nechod sem. Nikto sem nechoďte. Nikto sem. 8. Ja sa bojím. Nechod sem. 7 ostáva. Ešte dva, keby skapali. Toto je hrozné. Tak to nubácky na mňa zase trošku zle, ale cháp, že mňa mám! Riči. Okej. Minus 2. Dobre, chlapci, teraz je príležitosť zahrať normálny mod. Dáme si Game Grab, chyba je na 4 trofej. Game Grab, za to máš 5 trofej. Plz, dobrý tým. Počkaj, exit? Máme tu nejaký typkov? Pozveme, hej? Dobre, okej, chlapci, potrebujem vyhrať. Píšem, potrebujem vyhrať 500. Plz, potrebujem vyhrať. Teraz sa neserte. Ja potrebujem teraz túto jednu hru vyhrať. Fuj, sorry, že znova let's play s Rozou, ináč už bude ten crow ďalšom. Viem, že som slúbil dávno, ale toto je historická udalosť. Ja môžem aj 500 trofej. Sami som, on ma sledoval ten hovac. On ma sledoval, špiniak, no pome. Fú, vyhrať to, chlapci, ste silní. To sú šečickoví hráči. Plz. Nemáš kempiť, ale chýbali mi dve trofeje, preto som kempil. Preto. Ja nerad kempil, lebo to je hovadina, lebo tam mám vždy zerve nejaké nablízko. Teraz som si myslel, že vydržím dáko, no pome do nich, chlapci, je to na vás. Potrebujeme byť top. Idem odtiaľ to, tento kričkový mod vám rád, tu sa schovám a ja pôjdem nablízko. Tu sa schovám, hej, ide El Primo. Okej, je vo faku preč, tu bude teraz.
El Primo, OK, zarvíme ho, poďte do ňoho, poďte do ňoho. Primo, zemre, OK. Potrebujem si nahrávať ultinu, a potom je pohode. Treba doplniť životy, OK, pohodička. Doplň životy, je to 2-2, OK, teraz som sa nechal trafiť jak debil. Zase El Primo odtiaľ, pozor na ňoho. Kaktusak skapí na IP, El Primo vybehol, debil som. Fakt, ja nechcem prehrať, podľa to teraz, keby si vyhrať, to bol super. Pane Bože, podľa za chlopci. On tam stále kempí, ten Primo, že? Jasné, že kempí, hovať hnusný, pome ultinu. A ideme. Zerbi, nedočiahnem na ňoho. Pohoda. Ukludníme to. Je to 1-8. Stále môže vyhrať. Hej, zase ide retardovaný Primo tam. Pome. Aj do faka. Hovadí sprostý, špinavý, zasraní. Potrebujem tú ultinu. Hen toho zervať hore. Ultina a zervem ho. Poď sem. No. Bum, OK, mám tri, super, pome, chlapci, teraz pome, pome, ja by chcem 500 trofej teraz, chlapci, ja sa kudy to je najdlhší ja sa kudy živote, nechodcem, El Primo, El, OK, Odoriči, to sme obránili, bije mi srdco, asi tebe 250 mám, pane bože, PLS, 8, tento malý, keby skapal, do faka, majú 9, to je v riti, chlapci. Prečo nezrebeš tohto koka? To si robíš srandu. To nemyslíš vážne. Ne, 18 majú, to je v riti. Ne, neubránili sme. Nešláhne. Ne, to nedáme. Riti. Pomeň ešte raz. Fuck. Všetci mali power 10, ja mám power 5. Ja chcem dokázať, že dokážem z power 5 ísť na 500. OK, opatrne. Dynamika majú. Majú postratého dynamika, zasratého špinavého. 3-0, OK. Majú do diálky. Veľa toho do diálky. Ja nemôžem od tam chodiť. Fucka. Ešte aj ty vole. Hovorí proste počas najdôležitejšej bitky. Tu máš ty hovať, ja ťa rozvíjem. 6-0, do faka, lebo teraz musím mať hovor. Chlapci, musíme sa schopiť dáku, ja nemôžem do nich ísť, ja musím takto nejaký obsekávať z diálky a čakať na ultinu, lebo ja nemôžem proste do nich chodiť teraz. Keď to všetko do diálky, chápeš? Ja nemôžem nič proste. Takto musíme dáku, ja musím nahrávať si ultinu dáko. Životy doplniť a rýchlo ultinu. Á, koľko tu toho je. Pozri, koľko tu toho je. A čo teraz mám robiť? 8 mám, musím zdrhať. OK, doby životy, pohoda. Dobre, zervi. Na blízko, zervi. OK. Dáme ultinu. No to som teda vymyslel s tou ultinou, počúvaj sa úplne extrémne, som akurát zdrhol. Doby životy a pome. Držím 8 kryštálov, 8 gemov postratých. Ja nemôžem ísť dopredu. Ja neviem, čo mám robiť, to sa mi strašne ťažko hrá proti tým, čo strieľal do ďalky. Ja si iba také demente lákadlo. Počkaj, 9. No, ešte jeden, postratý jeden. Je to 9. Faka, nechodcem. Ríči, zerví ho, ja som taký debil. To je nič, našláhne. Tak ja padnem na 400. Vieš čo, idem ten showdown, lebo tu není na nič spolach. No poviem, vieš čo, po tých bedňách a skúsime ich tako zerovať, jak tú prvú hru, už teraz ostáva 7. Z tohoto posledného sa moc neopadí kempiť, lebo skapeš. Idem do faka, lebo dostane mi povysáva, ale máme copy. No máme 2 power, ostáva 6, to nevyzerá dobre. 5, OK. Tu je strašne veľa kričkov, to radšej ostanem tu. OK, 4, ja ostávam, ja tam pohodičku. Teraz radšej počkáme. Najlepšie, keď máš malo power, vítať nejaký súboj a potom nejakého haďaka zervať. Tuto vidíš, tuto no, počkaj, osmička, nechoď sem, ani sem nechoď. Aj, kradni sa mi život. Faka, no, poď, teraz. No, OK, už teraz som pohodil, už mi to jedno, už skap, to je dobré miesto. Koľko máme? Už 4, OK, ja poviem takto, nemal som ich vôbec ten game grab postrat, ideme. Showdown, ukáže môj skill, tu už normálne aj dlhšie načítava hry, ak máš veľa trofej, to je sranda na tom. OK, podľa sa neserte ma, hlavne nikto dole, že tam nikto není? Podľa sa, nehajte ma, hovada špinavej. OK, tu nikto není, pohoda, dúfam, že nikto nie je s tým kričko, lebo ma šláhne. Tam niekto je vľavo, je tam veľa ľudí strašne, dole je hovado do diálky. Toto je hrozná mapka, furt ale lepšie, jak tá dementa, kde máš pokryt, ojojoj, kde je pokrytá celá týmto obilím, to neznačím najvac. Je tu niekto? Halo, je tu niekto? Tam dole takto je, aha, to je ona, Shelly, tam nejdem, Shelly je špina. Ou, to odkiaľ prišla, toto neznačila na mapke, že proste nevieš ani odkiaľ, kedy, kde a je po tebe. Ukoníme sa a pôjdeme aj minule, hej, top 3 je cieľ. Fuj, toto je hnus, tých 500 to bude síla, škoda, že už není sič. No, dobíte sa, hovada, ja chcem 500 a odchádzam. Oh shit, jak vedel? 6, OK. Tam je schovaný, ja vidím. Ty špini, jak posratý, poď sem. Oj, dobre, OK, serem ťa. 5, OK, idem dole. OK, tu ma znásilnia z troch strán, OK. OK, dobre, no poďte do mňa. No, rozbite sa vy dvaja, poďte sa rozbiť. No, poď takto, presne takto to chcem. Áno, krásne, dvaja sa rozbili, to je výborné. To je presne, o, dvanásko, oj.
Ojoj, nevadí, top 3. OK, 494. Chlapci, keď teraz budem prvý, tak je to tam. Ja už chcem tam byť. Pome, toto je onarevý. To je o šťastný, vieš, keď po tebe vybehne nejaký hovat. A teraz nemám žiadnu česku po ruke. Žiadnu, nič proste, 0 bodov. Tuto po mne už ide voľaký hovat. Ešte z dola, keď vybehne El Primo, tak som skončil. A tu sa to nedá proste, tu je niekde El Primo v týchto krížkoch. Tu niekde je, tu je česka, no maj nech, čeliová. To sa nedá proste také hen. Hen a skapal som. A koniec. Aj sa poser. Toto nedopadne dobre. Toto nedopadne dobre. OK, som pri česke. Už blz. Mane ser už. Prečo ide za mnou táto špina? No zabere si to. Zed si to. Vieš čo, zed si to. Ona je silnejšia, ak ja šteli do blízka. Tu je to tak o šťastí, či je v týchto krížkoch taký búl. Blz, to je jak normálne míny. Jaký tráš míny. Takto opatrne proste. Ojoj. Je tam. Je tam. Do Riky odchádzam. Padám preč. Tak to nie. Tu je niekto. Podľa sa, že nie. Ale búl môže prísť hora. Ten keď príde z hora, skončil som. Tu je takto. Halo? Tam je ten bull posratý. On sa príde. Sú slepé uličke, chlapci. To je koniec. Tam je bull. Sranda, že očiaľ to vidím tam do kričku. Sranda. O čo, že ma tam čaká bull? O čo, že je tu, je tu? Počkaj, no, pome. Spolu som s teba, bull. Bere to? Nezradí ma. Je tam? OK. Jo, mám kamaráta bulla. Teraz sa točia, teraz sa tu točíme. Tak čo mám robiť? Čo mám teraz robiť? Pome, po nej. Bull vymení už! Vymení už po nej, teraz znovu nalákam a poď, vymení! Bull vymení po nej, však sme spolu v týme, ty debil! Kde však tu je schovaný, on, ja viem, že je tam, okej, tu je čo, dva? Okej, deviatkovi, no, dobre, okej, zarivite hore, zarivite ho, krásne, traja ostáme, teraz keby sa zvali tí dva navzájom, zarivite sa, no, krásne, poďte, no, navzájom, Zrvi! BOOM! Toto je najvác! Jedna ostáva, že? Oh shit! Ja to nezvládnem psychicky, ja si musím dodať čo iné. Dám si heist. Ja to nezvládam psychicky tieto jedno trofejové hry. Ale srdce je zle. Srdce je strašne zle. Ani nenačíta hráčo proste. No poďme, čo tam máme? El Prima? Okej, okay. Treba ničiť trezor. Toto je také o náhode proste toto. Tento mod je taký celko úplne, že tak o náhode strašne. Zervi a ideš. A ideme, chlapci, ideme. Poj, oni idú rýchlejšie. Oni nás tiež zervávajú teraz momentálne. Už máme iba 30%, tak my to prehráme. Jasné, že prehráme. 20%, 22. Pome, podozo, 22, je to remíza, musím brániť, toto není možné, 9, 8, no, prosím vyhrať to, ty prsa. Jo, bože, tak toto, áno, je to tam, chlapci. Je to tá veľká vec sa stala. Ja sa trasem. Koľka ty som? Top 10 na Slovensku. Hroza. A že to neviem hrať. Top 10 na Slovensku, chlapci. Celosvetovo. Aj nie som, ale na Slovensku. Top 10. Tak toto áno. Odpadraky necháme na budúce, hej. Je to Power 5 Hroza. Na budúce krov, chlapci. Ak sa vám páči, lajkujem vysielačky. Zdieľaj nejakému trotlovi, čo neviem hrať s Hrozou. Máte pekne, už sa s vami pivko. Čus. Ja som strašne šťastný, čo si? Ja je Power 5. Aj vdevať.